Filip Štíglic z spoločnosti Aliter Technologies, tak ho privítajme. Vy si tiež zaslúžite potlesk, ale až keď budete mať po prednáške. Zase. Tak, vítajte u nás. Štandardná otázka je pre vás pripravený. Áno, áno, otestujeme, či všetko funguje. Dobre. Všetko funguje, zatiaľ ide všetko bezproblémovo. Tak, držíme palce, aby to bolo aj u vás, tak páči sa váš čas. Dobre, takže ďakujem, že ste si našli čas a chcel by som vás teda privítať za nás Aliter Technologies na takej prednáške, ktorá sa týka prechodu z monolitu na microservices v cloude. No a čo to pre nás znamená? Moje meno je Filip Štíglic a mám na starosti vlastne team leading a ešte aj v podstate architektúru u nás vo firme. No a nejak si povieme teda na začiatok, že čo sa tak dozvieme. Takže na to, aby sme mohli nejak tú tému vôbec oštartovať, tak zaujíma nás zmeny softvérov a technológiách v poslednej dekáde. A potom z toho nejak vyplynie, že ako môžeme a musíme budovať tú rýchlu a efektívnu spoľahlivú dodávku toho softvéru. No a aké zmeny nám to aj prináša toto celé v rámci architektúry, aj procesov, ale aj samotnej organizácie, teda či už práce, ale aj akože našej spoločnosti. No a potom teda prejdeme na to gro, čo je teda prechod z toho monolitu na tie microservices a do toho cloudu. No a vybral som aj takú veľmi zaujímavú case study našeho projektu Monsa.sk, čo je taká jedinečná platforma modernej starostlivosti o samostatne žijúcich seniorov, ale teda o tom neskôr. Dobre, takže evolúcia softvéru za poslednú dekádu, aby som nejak to mohol otvoriť, je tam tá plus jednotka preto, lebo nie je to čisto dekáda, je to v podstate takých 11 rokov. A začnem jedným výrokom, ktorý povedal Mark Andreessen ešte v roku 2011 a on svojho času povedal teda, že software požíra svet. No, myslel tým docela to, čo aj tým povedal, čiže v podstate, keď sme si to my tak zobrali aj v kontexte toho roku 2022, v ktorom sa nachádzame, tak ten software je všade. Hej. Je tam taká moja obľúbená veta, ktorá pred 10 rokmi by asi fakt nikomu nedávala zmysel, že zatiaľ, čo sa mi nabíjala kniha, som hodinkami zaplatil kábelku cigarete. Takže toto naozaj by na nás pozerali pred 10 rokmi, že čo tým chceme povedať. Ale teda, keď si to tak zoberieme, tak naozaj z pohľadu jednotlivca ten software sa stretnete s tým všade. V podstate aj na miestach, kde ste ho predtým nemali. Napríklad máte teraz software v chladničke, máte software v aute, aktualizuje sa to, hej, aj dajme to v takej bežnej cigarete, ale samozrejme v mobile. Takisto pre organizácie sa nachádza ten software tam, kde predtým úplne nebol až tak doma, možno napríklad agrosektor alebo aj iné oblasti. No a je to aj vďaka tomu, že ten software je celkovo dostupnejší. Ono keď bolo vyhodnotenie porovnania od roku 2010 do roku 2011, tak bol tam zaznamenaný, čo sa týka ceny, 100-násobný pokles. Čiže to znamená, že vytvorilo nám to nové možnosti a s tým ruka v ruke išla nejaká tá vyššia penetrácia. Už je badať samozrejme aj ten celkový prechod na ten digitálny svet miesto toho fyzického. Hej, čiže tam si zoberieme takisto veci, s ktorými prichádzame do styku, ja neviem, fotografie, knihy, hej, tá komunikácia, dokonca, ja neviem, dobe covidu to boli aj koncerty, ale takisto sú aj už rôzne oblasti, kde sa ten software stále viac a viac dostáva, napríklad, ja neviem, virtuálne obliadky nehnuteľnosti, no a celkovo aj ideme do veľkej doby akože virtualizácie ako takej. Čiže keby som to mal zhodnotiť, tak technológie áno, majú veľké prínosy, no nie vždy to dopadne šťastne, určite si pamätáte nedávno 2 roky dozadu, čo bola vlastne problém teda s Boeingom, čo im tam padali lietadlá, čiže treba si na to naozaj dať pozor, keď s tým softverom sa ide niečo robiť, aby to bolo naozaj akože vyladené a všetko, aby bolo správne spravené. No, keď si to tak ešte zoberieme, tak v podstate ten software za tú dobu, za tú poslednú dekádu plus jedna umožnil určite veľkú konkurencieschopnosť a umožnil nám hlavne taký ten nový pohľad. Hej, otázka už není úplne tak, že čo teraz môžeme robiť lepšie, ale skôr, čo môžeme robiť, čo sa predtým nedalo. Hej, čiže keď si zoberiete každý, čo tu sedíte, tak máte mobil, dva, hej, internet je bežnou súčasťou života a v podstate túto sa toho uchytili, akože som vybral takých nových hráčov, hej, keď si to zoberieme v tom kontexte, že teda software požiera svet, tak môžeme povedať, že taký Uber požiera taxíky, Airbnb požiera hotely. No ale máme tu potom aj firmy, ktoré sú už dlhšie na trhu ešte pred takouto úplne ex-softwareovou dobou a z nich som vybral práve Amazon a Netflix, kde z Amazonu, ktorý bol najväčší predajca kníh, je teraz v podstate softwareová spoločnosť, kde samozrejme aj ich to portfólio sa transformovalo na ten elektronický svet, ale poskytujú aj streaming videa, no a sú aj poskytovateľom aktuálne najväčšieho verejného cloudu AWS-ka. No a v prípade Netflixu je to aktuálne najväčšia streamingová služba,
ktorá kedysi, ako vidíte na obrázku, vlastne prvotne, než prešli na toto streamovanie, tak vám takto poštou posielali normálne DVDčka, ktoré ste si mohli pozrieť. No a potom samozrejme videli to, ako to smeruje, a tak sa chytili tohto celého a pekne sa aplikovali, transformovali a ten biznis vlastne ide ďalej. Nehovoriac o tom teda, že sú jedným z najlepších technologických prispievateľov aj do toho open source sveta. Ten software dopredu, ešte keby sme si to mali nejak tak rozobrať, tak určite teda samozrejme dostupnosť, penetrácia je jedna vec, ale sú potom aj externé faktory, napríklad ako bol COVID, ktorý sa vlastne vyhodnocoval, že až urýchlil celkovo celá tá pandémia, urýchlil prechod z fyzického na ten digital svet až o 5 rokov. A v roku 2020 sa robili také vyhodnocenia, teda, že v podstate ten prvý kvartál bol zaznamenaný asi taký 20% pokles a záujme o nejaké také tie kamenné fyzické služby a v druhom kvartáli to bolo až 75%. V podstate bolo to spôsobené tým, že ľudia boli doma, hej, izolovali sa. Aj samotný internet som tam dal, že skoro vybuchol, lebo naozaj aj provideri mali vtedy s tým problém, že v podstate ten trafik bol naozaj veľký a nezvyklý. Hej, nebol to iba taký chvíľkový nejaký pík. No a netreba zabúdať v tomto smere aj na technológie, ktoré idú ruka v ruke, čiže v podstate okrem toho mobilného spomínaného sveta internetového, tak tu máme rôzne inteligentné domácnosti, čiže celý ten IoT, senzorický sieť, senzorický svet, dróny, autonómne vozidlá aj v robotike. A samozrejme aj vojenské technológie, však tie vždycky ženú tie technologické veci dopredu. No a netreba v neposlednom rade zabúdať aj na AI, ktoré sa stále teraz dostáva viacej a viacej do popredia a stále sa viacej hľadajú nejaké nové pôsobiska. Teraz jedno z najzaujímavejších, čo som ja zachytil, bolo vlastne to DALL-E a rôzne, čo tam vlastne kreslili tie jednotlivé arty. Takže je to naozaj tiež veľká téma. No a všetko toto v podstate nejak ten tvorí ten softwarový svet. Kam sme sa dostali, možno keby sme sa teraz premietnili úplne už od toho roku 2022, tak môžeme povedať, že ten svet je as a service. Hej? Čiže je to taký, my si už tie jednotlivé kúsky alebo jednotlivé, keď máme nejaký biznis tej našej skladačky, si môžeme v podstate prenajať. Nemusíme sa sústrediť, že dajme tomu máme nejaký systém a teraz by sme potrebovali riešiť, že kam to dáme, nakupovanie nejakých mašín, hardveru, ale teraz v podstate, keď si môžeme tie jednotlivé dielčie časti prenajať, tak môžeme sa viacej sústrediť na tie výsledky a už potom vytváranie hodnot toho nášho biznisu, než teda na tie komponenty. A čo je super, že neplatí to len pre spoločnosti, ale naozaj je to dostupné aj pre jednotlivca. Čo ale je také, že tento svet je veľmi rýchly. Hej. Oni tí používatelia, aj technológii, aj ten operačný model, aj celkovo, ako sa v to v podstate, ako to ide dopredu, ono to rastie. Hej. Menia sa nároky, menia sa tie technológie, no a potom to vytvára nejaké také prostredie, kde my ako firmy musíme naozaj akože byť agilní a reagovať na to docela pružne, lebo keď si nedáme pozor, tak nám to veľmi rýchlo vie utiecť. No, tu je na čase si možno položiť otázku teraz, keď si to zoberieme v kontexte firmy, že čo to pre nás znamená a hneď nás to privedie k otázke číslo 2. Ako budovať rýchlu, efektívnu a spoľahlivú dodávku softvéru? V podstate my musíme byť, ako nie je to iba taký bežný buzzword, ale v podstate my musíme byť svižný, agilný a inovatívny. Hej? Čiže to je to, aby nám to umožnilo ísť ďalej. No ale v praxi to znamená, že my by sme ten softvér mali byť schopní dodávať rýchlo, často a spoľahlivo. Hej? A hlavné metriky je rýchlo a spoľahlivo. Čiže rýchlo to znamená už nejakého komitu, keď urobí niečo developer až po ten deploy. A spoľahlivosť je myslená tým, že minimalizovať nejaký ten výskyt chybných deployov, ak sa vyskytnú, tak čo najrýchlejšej miere sa dostať do toho chodivého stavu. Hej. A všetko samozrejme toto za nejakého continuous integration procesu, kde je všetko zautomatizované, vrátane testov. A je tam taký, tuto som dal taký fun fact, že v podstate Amazon nasadzuje do produkcie približne v rámci tých ich servisov 0,6 sekundy. Hej, v 2011 to bolo 1,6 sekundy. Ukážeme si potom neskôr aj prečo. Keď ale predtým, než pôjdeme ďalej, tak v podstate môžeme si ten softvér nejak rozobrať na drobné, hej, že keď máme nejaký systém, tak on žije nejakú dobu. Hej. Niektoré môžu aj desiatky rokov, niektoré sú krátkodobejšie, ale už je to dostatočná doba na to, aby tie požiadavky sa nejak pomenili, aby aj rástla tá používateľská základňa v prípade, ak je ten systém úspešný. A takisto, keď sa systém zväčšuje, samozrejme zväčšuje sa aj ten tím, hej, aj v podstate celý ten codebase. No a my to celé potrebujeme nejak tak udržať a modernizovať a ísť teda s tou dobou. Otázka je, ako to udržať dlhodobo.
Keď si ten systém zoberieme ešte z pohľadu požiadaviek, tak v podstate sa skladá z nejakých funkčných požiadaviek, hej, čo sú také klasické scenáre, use case, business logika, celkovo môžeme povedať, že sú to znalosti domény. No a potom sú tu nefunkčné požiadavky, takzvané osti, a to sú kvalitatívne atribúty, a to sú práve tie hlavné atribúty, ktoré nám pomáhajú, že keď ich máme, teda že máme tie osti, vieme potom ten software dodávať rýchlo, kvalitne a agilne, hej, že teda máme tam udržiavateľnosť, testovateľnosť, rozširovateľnosť, čiže tam si potom rozoberieme, že čo to vlastne presne do detailov znamená. Tieto nefunkčné požiadavky sú hlavne zastrešované architektúrou. No a tu nás už to prichádza na tú tému vlastne monolitická architektúra versus microservice. My na našich projektoch v podstate, keď už nejak tam nám vyrástli, tak sme zistili, že teda monolitická architektúra nám už nevyhovuje. Ako som spomínal, aj z definície toho monolitos je teda jeden celok a úplne také gro, okolo ktorého sa to celé točí, je, že všetko vplýva na všetko. Hej, môžete si predstaviť ten systém, že máte to v repozitári, máte tam spoločnú databázu, hej, spoločný kód, aj technológie, aj ich verzie. Teraz v kombinácii toho, že sa tam stretávajú, teda hlavne teda ten vývojový tím, hej, potom, tak je to ťažko udržovateľné, hej, že tie požadované osti nedokážeme naplniť a ono sa nám tam vytvára tak, či chceme alebo nechceme, keď už je ten systém dostatočne veľký, taký, ako je tam na obrázku ukázané, taký domino efekt. Hej. Čiže udržiavateľnosť, ťažko sa nám to udržiava, lebo v podstate, dajme tomu, keď chceme niečo opraviť, musíme pozerať, či sme niečo nemodifikovali kolegovi, keď ideme do jednej databázy, či jeho tabulky, ktoré používame, dajme tomu, spolu a chceme tam niečo pridať, mu niečo nerozbijú. Takisto máme jeden celok, budeme to testovať, vieme to testovať väčšinovo celé, nejaké dielčie veci sa tam testujú obťažnejšie, akože dá sa to, no ale je to problém. Takisto z pohľadu rozširovateľnosti, ono keď to chceme rozšíriť a sú tam staré dependencie, na ktorých závisí kolega a povedzme novému niečo rozbijú, už je to zase kostrbatejšie a už si zase viac a viac ľudí musí k tomu sadnúť. O škálovateľnosti ani nehovorím, máme jeden veľký kameň, čiže v podstate buď zoberieme všetko, alebo nie, tým ale škálujeme aj to, čo netreba. Bezpečnosť tým pádom takisto utrpí, keď niekedy musíme tie dependencie, nemôžeme ísť úplne až tak s tými poslednými verziami, no a to má celkovo aj potom nejak vplyv na tú spoľahlivosť. Čo sa týka nejakého prechodu, tak v podstate tu je riešenie potom už, keď máme taký väčší systém, prejsť z toho monolitu k microservices. A aby ste mali takú základnú predstavu, tak tam naľavo je tá monolitická architektúra, kde ten stred, čo je tam presentation, business logic a persistence, je ten vlastne jeden celok, čo má spoločnú databázu. No a kam my smerujeme vlastne pri rozbíjaní, alebo teda prechode na tie microservisy je systém, ktorý je rozbitý na jednotlivé služby, ktoré majú samostatné databázy, niektoré služby ani nepotrebujú, hej, a v podstate celé to navzájom komunikuje, hej. Čiže tam si môžete predstaviť, že ja neviem, jedna služba je nejaký billing, a druhá služba bude nejaký ordering, tretia služba bude zase niečo iné. A medzi tie hlavné výhody tých microservice, alebo toho microservice sveta, ako už teda aj názov napovedá, je v podstate to je rozdelenie na tie malé služby. Hej. Je to celé vysoko škálovateľné, my škálujeme naozaj povedzme iba napríklad takúto zelenú guličku, hej, iba ten zelený modul, ktorý potrebujeme, lepšie sa nám to testuje a určite sa nám to aj lepšie monitorujeme, kde nemáme všetko vlastne v podstate v jednom, na jednom mieste, až tak, akože teda, že sa tam lepšie vyhľadáva. Je to aj voľne spojené, to znamená, že aj závisíme a nezávisíme na sebe. Keď niečo spadne, väčšinou nám to nezhodí, akože teda celý systém, že nie je dostupný, ale v podstate iba jeho časť. A tým pádom akože závisíme na sebe viac menej iba dátovo, ale vieme to akože pekne riešiť. Čo je dôležité, že komunikácia medzi tými službami sa uskutočne len cez pekne zadefinované API, čiže nelezie nejaká služba, keď je to správne spravené, niekomu inému do databázy. Nehovoriac o nejakej nezávislej nasaditeľnosti, kde môžeme aj robiť v podstate precíznejší deployment tých nových verzií a takisto aj týmy potom v tom microservisovom svete sa organizujú do tých business domén, kde tie jednotlivé oblasti, tie jednotlivé služby sú vlastne vlastnené nejakým malým nezávislým týmom. No a potom už ide ruka v ruke aj ďalší benefit, to je udržiavateľnosť kódu, tie závislosti sú není prepletené. Každý si robí na tom nejakom svojom microservice piesočku na tej svojej službe, no a tým pádom aj lepšie sa nám zvyšujú verzie a udržuje sa to up to date. Potom vlastne takým celkovým efektom, ktorý nám toto prinesie, je aj lepšia utilizácia cloud native princípov, čo si povieme neskôr, ale v podstate lepšie sa nám tam môže využívať DevOps, CI/CD, akože Continuous Integration, Continuous Delivery a hlavne sa nám tam darí zachovať tie potrebné osti.
Aby som ale nezabudol, samozrejme, ako znie to super, ale nie je to strieborná guľka na všetky naše problémy. Závisí per projekt. Monolitická architektúra určite nie je antipattern a treba si naozaj vybrať, že ak sme na nej začali, že teda kedy je to miesto, že prejsť na niečo iné. No a potom sú tu ale aj rôzne challenges, ktoré s tým prichádzajú akože ruka v ruke, lebo samozrejme ten software je už zrazu komplexnejší, distribuovaný, máte veľa pohyblivých častí. Hej, čiže tie vízy sú z pohľadu architektúry, musíte v podstate tam, ja neviem, riešiť, že ktorá servisa, alebo jak to rozbiť, lebo neni sú na toto presné guideliny, sú nejaké best practices, ale v tomto sú tie challenge, aj potom ten deployment, aj tie nejaké závislosti na sebe, ale akože v podstate neni to nič také nejaké kritické. No ale tu si treba dať na jednu vec pozor, že keď v podstate nejak to neustriehneme, môžeme aj vytvoriť distribuovaný monolit, čo máme najhoršie z tých oboch svetov. Takto na základe toho, čo sme si povedali, tak môžeme si zadefinovať nejaký trojuholník úspešného systému, hej, kde navrchuje nejaká taká architektúra. Pre nás už teda to je tá microservice architektúra pri našich projektoch. Tá nám vplýva na dve veci. Vplýva na organizáciu, teda aj organizáciu tímov, ale organizáciu aj vnútri spoločnosti, vplýva aj na procesy. No a z tej organizácie, ako som vraval, tak sú to tie malé autonómne týmy rozdelené po tých doménach, hej, a efektívne DevOps nám to umožňuje. A toto všetko, vlastne táto trojica nám tak povolila, alebo teda nám umožnila prinášať zmeny do tej aplikácie rýchlo, často a spoľahlivo. Keby som tak zobral možno microservices vo svete, tak ja som vám tam ukazoval pri tom nákrese, že asi ako vyzerá taký menší systém, hej, z tých microservisov, ale v podstate, keď si zoberiete, tak toto sú microservisy, konkrétne toto je Twitter, čiže tam vedia byť tých microservisov, že stovky až tisíce. Hej. Keď si zoberieme tieto dve ďalšie guličky, tak toto je Netflix a jeho service mesh a vlastne všetky prepojenia medzi tými službami. Tuto máme Amazon. Potom toto ďalšie je COVID, aby to bolo aj trošku veselšie. A toto je Hviezda smrti zo Star Wars. No, niekedy sa to trošku aj nazývajú tieto takéto servis, takéto gulaté, že sú to také hviezdy smrti, ale naozaj to nie je také hrozné. No, otázka je, kto to celé riadi. Hej. Keď si zoberieme okrem nejakej komunikácie, že tie servisy medzi sebou komunikujú, nejak sa sami akože orchestrujú, ešte tam treba nejaký dohľad, hej? Lebo ten starý svet bol taký, že mali sme povedzme VM-ku, dali sme tam vlastne na to nejaký Docker, a hodili sme tam v podstate ten deployment a to už nám ale nejak nepostačovalo z toho pohľadu, že ten monitoring tam už bol problematický, nejaké reštarty, škálovanie a v podstate nejaký ten management tých kontajnerov ako takých, že jak sa majú, tak už bol problematický. No a tu prichádza na rad Kubernetes, ktorý nám toto vlastne všetko zabezpečuje. Hej, čiže tú orchestráciu, monitoring, ale aj ten nejaký prípadný self-healing, aj scaling a load balancing. No a my tým pádom môžeme aj lepšie využiť hardware, kde v podstate sa ten výkon, ako keby tých jednotlivých klastrov sa to tam pekne ščituje, čiže on si ukrajuje toľko, čo potrebuje. Hej, môžeme tam využiť aj infrastructure as a code, akože teda priamo deploymenty tam písať zase kódom, čiže minimalizujeme ľudský faktor, no a takisto sa tam dajú robiť aj veľmi elegantne bezvýpadkové deploymenty v prípade nasadzovania nových verzií. Čo to znamená potom, ale keď toto celé chceme dostať do cloudu? Hej, máme to teraz nejak on-premise, máme microservice architektúru, sme s tým nejak spokojní, lebo nejak to teda fičí. Tak na to, aby sme v podstate mohli tento vzťah nejak si ešte viacej ozrejmiť, tak musíme si povedať, že čo je vlastne nejaký ten cloud native koncept, okolo ktorého sa to celé točí a ktorý som tam aj spomínal. Je to taká metodika, ktorá vlastne hovorí o tom, že ako to vyvíjať a ako to celé nasadzovať. Aj ten obrázok pekne rozpráva, že teda ukazuje, že on v podstate spája teda ten DevOps, ten CI/CD, ako celkovo agilný svet, microservisy a kontajnery. Je to postavené práve na tej microservicovej architektúre a kontajnerizácii, aby sa dosiahli všetky tie osti a tým, keď ich dosiahneme, sme schopní utilizovať naozaj ten cloudový svet akože a pekne využívať to, čo tam vlastne má. Medzi tie výhody cloudu, čo pre nás vlastne aj znamenali, bolo to, že teda bola lepšia cena ako on-premise, lebo netreba teda zabúdať, že okrem toho hardwareu, že keď ho kúpime, tak treba sa o neho aj starať. No a takisto v týchto cloudových riešeniach, hej, je to aj vysoká flexibilita, čiže všetko máme hneď prakticky k dispozícii, či už je to nejaký IaaS, PaaS alebo SaaS podľa potreby, ale je to fakt do pár minút, funguje to out of the box, väčšinou je to aj nejak nakonfigurované, aj sa to aktualizuje, dá sa to pekne automatizovať, takže v podstate je to svet, ktorý úplne nám sedí priamo a je podľa nás teda úplne veľmi vhodný na toto. Teraz prechádzam na našu case study, ktorú som si vybral. Je to teda jeden z našich projektov, ktorý už teraz aktuálne beží. Keď idete na mons.sk, tak vlastne môžete si to pozrieť, dá sa to dokonca aj objednať.
A toto je MONS.sk, to je MONS.se, to je monitoring seniorov, vlastne z toho ten názov. Je to jedinečná forma starostlivosti o samostatne žijúcich seniorov. Môžete si to predstaviť tak, že v byte seniora, konkrétne keď máme na tej vrchnej časti to jeho domáce prostredie, sa nachádza pohybový senzor a SOS tlačidla. Dôležité na úvod ešte je podotknúť to, že systém nič nenahráva, akože žiadny obraz ani zvuk, ale naozaj sú tam tieto senzory, akože v byte SOS, že keby sa niečo stalo, len to vlastne senior stlačí a vyšle to alarm a takisto pohybové senzory v rámci miestnosti. Čiže napríklad vyhodnocuje sa to tak, že keď povedzme sa nachádza dlho v jednej miestnosti, alebo naopak, že dneska ešte povedzme nevstal, že nebol pohyb v spálni, tak generujú sa alarmy, ktoré potom i jeho dohľadajúcim osobám, teda jeho blízkym potom prídu, že aha, niečo sa deje, hej, že nemusíte potom naozaj, že zistíte to po pár dňoch. Takisto senior, ak sa rozhodne ísť na prechádzku, že ide mimo toho domu, tak v podstate má tam MONS.se Mini, čo je GPS tracker, kde má súradnice a tam v podstate, teda v prípade, že by sa mu niečo stalo, že tam není žiadny človek, tak jednoducho, keď dajme tomu by spadol, stlačí to SOS tlačidlo a jeho blízkym sa pošlú GPS súradnice a môže sa toto riešiť. Z pohľadu toho na projektu, akože viacej technického, tak bolo tu viacej víziev. Čakalo nás tu samozrejme ten projekt, keď začínal, bol menší a prešli sme z monolitu na microservisy. Bolo to z dôvodu, že musíme vedieť obsluhovať 800 plus používateľov. Je tam veľká senzorická sieť, čiže máte tam miestnosti, dvere, SOS tlačidlo, tracker, musíte to všetko real-time spracovávať, škálovať, keď sú tam nejaké píky. A nehovoriac o dostupnosti, ten systém nemôže proste vypadnúť, keďže má na starosti takýto monitoring, čiže s tým ide aj ruka v ruke vlastne nejaký kvalitný auditing, performance a tracing. Celé nám to beží v Azure cloude, no a plne utilizujeme vlastne tie cloud native koncepty. Tam tie ikonky, čo sú, tak to už možno aj vlastne poznáte, to sú nejaké akože technológie, čiže je tam Spring Boot napríklad, Kafka, hej, potom Jenkins nám to automaticky šrotí, a na monitoring je tam Grafana stack, aj Kubernetes, Alfa, Omega, frontend je v Reakte, a senzory sú cez Z-Wave, ešte tam GPS-kový a to je asi tak akože technologicky všetko. Je to ale naozaj veľmi zaujímavý projekt a v podstate tým seniorom pomáha, uľahčuje im nejak akože tú samostatnejší život. No a čo sa týka nejakého záverečného zhodnotenia nášho života z microservice v cloude, tak určite máme za sebou už niekoľko rokov prechodu, v podstate už niektoré veci sme si prešlapali, ale stále, akože teda sú tam niektoré výzvy a máme čo zlepšovať určite. A snažíme sa dodržovať vždy tie industry štandard a paterny, no a vďaka všetkým týmto veciam to vieme aj buildovať dobre, aj testovať, aj nasadzovať a všetko automatizovanie a tie testy vieme robiť aj 100-krát za deň. Takisto organizačne sme sa dostali, že organizujeme sa podľa menších tímov, hej, menšie celky, v podstate nemusíme sa rušiť nejak tak navzájom. No a dosiahli sme tie požadované osti, čiže tie systémy aj nám udržujú krok s dobou. Z pohľadu ostatných projektov, ktoré som tu nespomínal, tak máme niektoré on-premise, máme niektoré na AWS-ku, máme aj na Azure, automatizujeme sa, čo sa dá, no a celkovo máme taký pocit, že vďaka tomuto celkovo sa nám tak nejak lepšie pracuje a sme takí šťastnejší a spokojnejší. Takže toľko odo mňa, ďakujem za pozornosť, no a prípadne teda nejaké otázky, ak sú. Prípadne samozrejme, že sú tie otázky, takže ako ste povedali, že vy už ste v tom cloude v prechode. Ano. Dobre. Tak super, máme tu aj dve otázky. Mňa by inak zaujímalo, že ako veľmi ešte tí dôchodcovia sú náchylní zneužívať také SOS tlačítko. My sme mali len pre starú mamu kedysi iba SOS mobilný telefón a teda tá mala také, že keď potreboval niečo nakrájať, tak už bolo SOS call, takže predpokladám, že aj v takýchto situáciách sa vedia vynájsť. Vedia byť kreatívni. Dokonca sme mali aj taký prípad, že vybrali SIM kartu a začali na ňu dátovo pozerať akože filmy a takto, takže aj to sa vie. Takto, sú tí naši dôchodcovia teraz už taký celkom, áno, že áno. Smart. Však. Ale celkovo im to pomáha, akože majú pozitívne reakcie. No, viem si to naozaj v tomto prípade predstaviť. No dobre teda. Hovorili sme o všetkých možných výhodách a existujú aj nevýhody takýchto mikroservisov? No existujú, keď sa tam v podstate nedodržia nejaké tie paterny alebo paradigmy, ktoré sú s tým sprevádzané, že teda
dáme na to v podstate niektoré veci sú na ľahkú váhu. Napríklad niektoré firmy som zažil také, že nedajú samostatné databázy na tie služby, ale všetko to napoja na jednu. Čiže oni aj tak spravia jeden bod, kde to môže padnúť, takže to je potom distribuovaný monolit. Takisto, keď sa to rozdelí zle, niekedy tam môže byť to, že ono to celé komunikuje v podstate navzájom, že celé to vždycky tak ožije a pritom by to stačilo iba jednou cestou. Je to také, že není tam úplne nejaký best practice, iba nejaké odporúčania a treba si z toho nejak tak zobrať a celé to nejak skonsolidovať a potom aplikovať. No, takže. Trošku tak nadľahčíme, bude sa o našich starých rečov niekedy starať umelá inteligencia? No, podľa mňa možno o nás všetkých niekedy a možno nás aj nahradiť. Nebudete v tom mať prsty, hej, zatiaľ. Tak pevne verím, že ešte to stihneme niečo do toho aplikovať. Ono už aj teraz, umelá inteligencia, inak v podstate tam de facto je, lebo ona sa prispôsobuje tomu seniorovi tým jeho rutinám. Hej. Čiže v podstate, lebo každý z nás je inak sa pohybuje v miestnostiach, inak tam je, hej, takže v podstate čo u niekoho je dlho, u niekoho môže byť krátko, takže ten systém aj tomu, on sa snaží aplikovať práve na to správanie, hej, toho seniora, sa ho naučiť a potom aplikovať akože prípadné alarmy na základe toho, že OK, tak toto není zrovna štandard v jeho svete. Aha, čiže nie je to tak, že je to štandardizované, sa to customizuje nejakým spôsobom. Čiže keď sa niekto rád hojda v prútenom kresle pol dňa, tak je to stále v pohode, presne ako keď tak. Niekto beha potom svojom byte. OK, super. Očakávate, že monolitická architektúra úplne zanikne? Nemyslím si. Lebo na začiatok, akože keď sa robí nejaký prototyping, tak je to fajn, hej, to spraviť v tom a je to akože naozaj rýchle, no len potom už treba naozaj tam zvoliť to, že alebo zbadať, že OK, ten systém sa nám už rozrastá a musíme to spraviť dostatočne v predstihu, aby potom sme neboli takí udýchčaní, že to stále dobiehame, ale že sme takí vysmiatí, že teda. Sledujem, že táto téma vás zaujala, aj by som na začiatku povedal, že budeme hádam aj otázky žrebovať, ale už to zvládneme. Je na prechod do cloudu potrebný prechod na mikroservis, alebo teda z toho monolitu? Dá sa to aj bez toho. Akože ten monolit sa tam dá kopnúť kontajnerizovaný, aj dá sa tam nastaviť akože veci, ale nevyužijú sa pekne tie veci. Napríklad, povedzme, krásnym príkladom je Netflix. On má rôzne služby, dajme tomu, ktoré vám servujú ten obsah a v prípade, že je nejaký pík, povedzme na Vianoce, tak tie služby, ktoré servujú ten obsah, tak oni sa naškálujú. Hej. Toto v prípade monolitu naškálujete celé, ale potom, keď tam je jedna databáza, tak je to ešte aj problém, hej, že v podstate tam sa potom kolidujú zápisy s čítaniami a není to akože úplne ideálne. Ale keď si to niekto chce skúsiť so svojím monolitíkom, tak môže sa tváriť, že to je jeden servis, tak akože dá sa to a potom postupne to nejak tak oddelovať. Takže vie to tam fungovať tak, akože že pol na pol. Dobre, keďže čas sa nám kráti, skrátim moju otázku. Čo je presne ten antipattern, ktorému sa vyhnúť, aby nevznikali? Čo presne je ten distribuovaný monolit? Ten distribuovaný monolit, ako som povedal, je napríklad to, keď my v podstate tým jednotlivým službám nedáme samostatné databázy, všetkých napojíme do jednej. Keď napríklad urobíme to tak, že časť služieb medzi sebou komunikuje cez API, ale stále sa stretávajú povedzme na databáze. Neviem, ešte potom, keď napríklad sa to aj zle oddelí, že v podstate je duplicita dát, hej, čiže tým pádom ono v podstate sa to musí synchronizovať medzi sebou, že ten vlastník nie je jeden. Takže toto sú nejaké veci, že potom celé to nejak žije, aj nejak to funguje, no ale není to efektívne. Takže. Rozumiem. Vynikajúce. Tak, vy ste posledný zástupca spoločnosti Aliter Technologies, ktorý dnes teda mal tú česť a mi takisto, že prezentoval. Filip Štiglic. Dobre som to povedal, je to tak. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja. Pekný deň. Môžete ešte troška ten potlesk, to vždy dobre padne po dobrej prednáške.